Na tvorbu scenárov sa zvykne používať aj mapovanie scenára a tento prístup budete používať na cvičení. Mapa scenára mapuje kroky špecifickej úlohy v horizontálnej rovine zľava doprava. Mapy scenára zvyknú obsahovať v prvom rade meno persony a názov cieľa vo vrchnej časti mapy scenára. My v cvičeniach na to používame náš používateľský príbeh. Následne scenár má obsahovať opis úlohy v krokoch, pričom sa sústredíme na to, čo sa stane, ale nie nutne na to, ako sa to stane. Akékoľvek komentáre o tom, čo je podľa nás v tomto kroku dôležité, si pridávame pod daný krok a taktiež môžeme pridať akékoľvek otázky alebo predpoklady, ktoré vyvstanú počas tohto kroku a ktoré je potrebné zodpovedať alebo vyriešiť. Prípadne môžeme pridať aj akékoľvek nápady alebo odporúčania, ktoré ľudia majú. Kroky by mali byť vždy nalepené v hornej časti, aby bol celý postup ľahko čitateľný. Niektoré scenáre sa zaoberajú aj tým, čo si používateľ myslí v tom momente, čo hovorí a čo robí. Na tvorbu scenára je možné použiť fyzické papieriky nalepovacie alebo je možné použiť imitáciu poznámok v Miroboarde.